Trošku tam zaváhali, skočili, aby Bčka nie sú úplne rozdeľovač. Pozor, máme to na jeden zub. To môže byť problematické. Možno uzavrieť kohútik. Strojník rozumne vypol, aby dá sa to teraz dobre učiť. Opala. To asi otrlo zuby. Nevadí, ona sa to stáva. Michal Ostrove nezvládlo pri bečkách spoje na rozdeľovači. Dúfam, že všetko v